Vzájomné pôsobenie telies. V roku 1687 uzrela svetlo sveta táto kniha, ktorej názov sa dá v podstate preložiť ako matematické princípy prírodnej filozofie. V tom čase pod prírodnou filozofiou sa myslela prírodná veda, takže v podstate ide o matematické princípy fyziky alebo prírodnej vedy. Autorom knihy bol Isaac Newton, Sir Isaac Newton, a vlastne tá knižka začala fyziku tak, ako ju poznáme dnes. V zmysle, že pomocou teórie opísanej v tejto knihe, pomocou troch Newtonových pohybových zákonov, je možné dnes predpovedať pohyby telies, ako sa veci budú pohybovať za daných okolností. To, čo nás dnes čaká, je vlastne výklad, ktorý bude mať dve takéto snímky a spolu tri pojmové mapy. Začneme hneď tou prvou pojmovou mapou, ktorej sa pokúsime ozrejmiť, že čo to vlastne tá dynamika je. Vysvetlíme to tak, že si povieme, čím sa vlastne zaoberá. Takže Isaac Newton zistil, že keď sa hľadajú príčiny pohybu, tak sa treba pozerať na sily, ktorými na seba predmety pôsobia. Preto dynamika skúma vzájomné pôsobenie telies a jeho vplyv na zmenu ich pohybového stavu, vysvetľuje, prečo sa telesa pohybujú spôsobom, akým sa pohybujú. Kľúčom však je to, že si všíma vzájomné pôsobenie telies, a to je aj názov dnešnej látky, lebo to vysvetľuje potom pohyb telies. V dynamike sú tri pohybové zákony, Newtonové pohybové zákony, ako som už spomínal, a ona sa práve zaoberá ich dôsledkami a ich použitím na predpovedanie pohybov. Možno to chápať aj tak, s istou nadsáckou, že tá dynamika, alebo tá teória, ktorú poskytuje dynamika, je niečo ako čarovná guľa, do ktorej keď sa pozriete, tak vidíte budúcnosť. Pomocou týchto troch Newtonových zákonov je možné predpovedať, ako sa bude teleso pohybovať, keď poznáme podmienky jeho pohybu. Pôvod slova je z gréckeho dynamis, čo znamená sila. Prejdeme k ďalšej pojmovej mape, kde je v koreni vzájomné pôsobenie telies alebo interakcia. To je cudzie slovo, keď povieme, že dve telesa navzájom interagujú alebo sú vo vzájomnej interakcii, tak tým vlastne myslíme, že na seba navzájom pôsobia. Takže začneme tu hore opisom toho, ako sa môže vzájomné pôsobenie uskutočniť. Lebo to je vlastne taká základná otázka, ako môže vôbec nastať vzájomná interakcia. No tak existujú dva také odlišné spôsoby vzájomnej interakcie. Prvý spôsob je, že tie dve telesa sú vo vzájomnom kontakte, čiže sa dotýkajú, a vtedy môže nastať jeden typ interakcie, jeden typ vzájomného pôsobenia, ktorý je reprezentovaný touto knihou na stole. Táto kniha na stole tlačí tlakovou silou na stôl a stôl tlačí tlakovou silou na knihu. Sú vo vzájomnej interakcii, vo vzájomnom pôsobení, a to pri kontakte, čiže pri svojom dotyku. Na rozdiel od toho existuje pôsobenie na diaľku. Telesa môžu na seba pôsobiť aj bez toho, aby sa dotýkali. Príkladom toho sú tieto magnety, magnet A a magnet B, kde pôsobia na seba tak, že sa priťahujú prostredníctvom magnetickej sily. Ja teraz sa pokúsim trošku skonkretizovať aj ten prvý obrázok a pokúsim sa do neho nakresliť tie sily, ktorými pôsobia táto kniha a stôl na seba. Ako som už spomínal, kniha pôsobí na stôl. To znamená, že ja si tu v tom stole urobím takúto bodku a nakreslím šípku v smere nadol. To je šípka reprezentujúca vektor sily, ktorá pôsobí od knihy na stôl. A dám to takto, že to je sila, ktorou pôsobí K, kniha, na a stôl bude S, kniha na stôl. Toto je sila, ktorou pôsobí kniha na stôl. Zároveň existuje tu druhá sila, ktorou stôl pôsobí na knihu. Bodku dám do knihy, tuto, v tomto mieste. A tá sila, ktorou pôsobí stôl na knihu, bude tiež reprezentovaná takouto šípkou, rovnako dlhou, len opačného smeru. A nazvem ju, že to je sila, ktorou pôsobí stôl na knihu. Hej. Čiže toto je vzájomný. Toto sú dve sily, ktorými na seba navzájom pôsobia táto kniha a tento stôl. Sú to sily pri kontakte. Na rozdiel od toho tu, tieto dva magnety sa priťahujú. Toto je magnet A a táto sila, ktorá na neho pôsobí, nakreslil som ju do ťažiska magnetu, táto čierna šípka, je sila, ktorou
magnet B pôsobí na magnet A. Čiže sila, ktorou magnet, tento B, pôsobí na tento, na A. Na druhej strane na magnet B pôsobí sila, ktorou magnet A pôsobí na B. Čiže to je sila F, ktorou A pôsobí na B. Všimnite si, že každá z týchto síl má nejaké pôsobisko, čiže niekde kreslím, kde pôsobí, v ktorom bode pôsobí. Čiže to je ten taký krúžok, čo som kreslil, aj napríklad aj tu, hej, tento a tento krúžok. Ďalej má svoj smer nejaký, má svoju veľkosť a okrem toho je stále jasné, že čo pôsobí na čo. Čiže stále je tam napísané, že ktorý predmet pôsobí na ktorý predmet. K tomu sa ešte o chvíľočku vrátime. Vzájomné pôsobenie telies opisujeme pomocou fyzikálnej veličiny sila, čo som už samozrejme povedal. Značka sily je F, to som už aj použil a vy to už poznáte aj z predchádzajúcich ročníkov v základnej škole. No je to vektor, keďže má smer. Zobrazujeme silu pomocou orientovanej úsečky, ktorá začína v pôsobisku sily, čiže ten krúžok je pôsobisko sily. Jednotkou sily je Newton, čiže takto sa to zapíše, hranaté zatvorky, jednotka sily sa rovná veľké N, čo znamená Newton. Veľkosť sily dokážeme merať silomerom alebo elektronickým senzorom sily. Silomer ste určite už videli a ešte sa s ním aj stretnete na hodine, keď budete merať veľkosť sily. Vlastne je založený na tom, že vo vnútri je akási pružina, ktorá sa naťahuje tým viac, čím väčšia sila pôsobí na silomer a tým pádom dokážeme na nejakej stupnici, ktorá sa vysúva von z toho silomera, odčítať veľkosť tej sily. K tomu sa vrátime podrobnejšie v škole. Teraz otázka je tu ďalšia. Vieme, že veci na seba navzájom pôsobia. Vieme, že to pôsobenie je vzájomné. A teraz by bola otázka, že čo bude výsledok vzájomného pôsobenia telies? Aký bude mať to vzájomné pôsobenie výsledok? Čo bude na konci toho vzájomného pôsobenia? Tak sú dve veci, ktoré vznikajú vzájomným pôsobením. Prvá vec je deformácia telies. Telesa, ktoré vzájomne pôsobia na seba, sa deformujú. Samozrejme, pokiaľ sú mäkké, keď sú veľmi tvrdé, tak tá deformácia je zanedbateľná. No a druhá vec, zmena pohybového stavu telies. Čiže vzájomné silové pôsobenie dokáže meniť pohybový stav telies, dokáže zmeniť ich rýchlosť z nejakej hodnoty na inú hodnotu, smer pohybu z nejakého smeru na iný smer. Čiže zmena pohybového stavu telies závisí od dôležitej veci a to je hmotnosť tých telies. Hmotnosť telesa, pripomenieme si vlastne zo základnej školy, hmotnosť telesa sa označuje písmenkom M, a je to skalárna veličina. Hmotnosť meriame v jednotkách kilogram. Dobre, tak poďme teraz späť k tým silám. Čo musí spĺňať každá sila? Spomeňte si, ako sme kreslili tie sily. Sila, ktorou kniha pôsobí na stôl, sila, ktorou magnet B pôsobí na magnet A. Čo musí spĺňať každá sila? Každá sila musí mať tieto tri dôležité vlastnosti. A toto si je dobre zapamätať do budúcnosti, pretože pomocou nich rozlíšime, či niečo naozaj je sila, alebo či to je niečo len fiktívne, čo ani vlastne neexistuje. Takže pre každú silu vieme určiť teleso, ktoré ňou pôsobí, to jest pôvodcu sily. Čiže keď sme mali silu F, ktorou pôsobila kniha na stôl, tak táto sila FK na S má pôvodcu sily. Pôvodcom tejto sily je kniha. Kniha. Kto pôsobí touto silou? Alebo čo pôsobí touto silou? Čiže ku každej sile vieme nájsť teleso, ktoré ňou pôsobí. V prípade tejto sily to bola kniha. Pre každú silu vieme určiť teleso, na ktoré pôsobí, to znamená cieľ sily. Čo je cieľom tejto sily, ktorou kniha pôsobí na stôl? No evidentne stôl. Stôl je cieľ. Čiže toto tu prvé káčko je pôvodca sily. Cieľ sily v tomto prípade je stôl, ano, čiže v prípade pôsobenia knihy a stola. No a tretia dôležitá vlastnosť, ku každej sile existuje partnerská sila, v ktorej je zamenený pôvodca a cieľ. Má opačný smer, rovnakú veľkosť a vzniká a zaniká súčasne s pôvodnou silou. Čiže k tejto sile F kniha na stôl existuje partnerská, ktorej stačí zameniť pôvodcu a cieľ. Čiže keď zamením K a S, tak budem mať silu F, S na K.
A to je sila, teda, ktorou stôl pôsobí na knihu. Keď sa pozriete na ten obrázok, sila, ktorou stôl pôsobí na knihu, išla nahor, zatiaľ čo tá prvá, ktorou kniha pôsobila na stôl, išla nadol. Čiže tieto dve sily vzájomného pôsobenia majú navzájom opačné smery, sú rovnako veľké a vznikajú naraz a zanikajú naraz. Keď zdvihnem tú knihu zo stola a prestane sa dotýkať stola, tak vtedy, ako zanikne sila, ktorou pôsobí kniha na stôl, zároveň zanikne kniha, ktorou stôl pôsobí, zanikne sila, ktorou stôl pôsobí na knihu. Čiže tieto dve sily naraz vzniknú, naraz zaniknú. Zaniknú vtedy, keď sa tie telesa prestanú dotýkať, vzniknú, keď sa začnú dotýkať. Takže toto sú tri dôležité vlastnosti. Každá sila má pôvodcu, má cieľ a existuje k nej partnerská sila, pretože silové pôsobenie telies je vždy vzájomné, to znamená, vždy musia byť dve telesa, ktoré na seba pôsobia a teda na každé musí pôsobiť sila. Dobre, takže toto bola druhá pojmová mapa v tejto snímke, to je vlastne celá táto snímka a teraz prejdeme na ďalšiu snímku, ktorej si ešte dodatočne vysvetlíme niekoľko príkladov vzájomného pôsobenia telies. Toto bude kratučká snímka, jedna pojmová mapa. Čiže poďme ešte na nejaké príklady vzájomného pôsobenia. Pôsobenie pri priamom kontakte. No tak napríklad uvážme, že máme dva vozíčky spojené niťou, odpudzujúce sa prostredníctvom stlačenej pružiny. Čiže tuto je nitka, ktorá ich spája, tu je medzi nimi stlačená pružina, sú na vodorovnej podložke. No a teraz, čo urobíme? Nožničkami prestrihneme tú šnúrku a pozrieme sa, čo sa stane. Ilustrujeme na tom, že vzájomné pôsobenie môže viesť ku zmene pohybového stavu. Teraz na začiatku sú vozíčky v pokoji. Nemajú žiadnu rýchlosť. Toto je vozíček A, pôsobí naň sila, ktorou B pôsobí na A. Vozíček B pôsobí na A silou F, B na A. Partnerská sila je F, A na B. Touto silou pôsobí vozíček A na vozíček B. Keď prestrihnem tú nitku, tieto sily zmenia pohybový stav tých vozíčkov a keď tá pružinka medzi nimi spadne, už prestane ich tlačiť, tak zaniknú. No ale čo sa stane? Aj vozíček A, aj vozíček B budú mať potom nejakú rýchlosť. Čiže došlo ku zmene pohybového stavu. Keď majú tie vozíčky A a B rovnaké hmotnosti, no tak rýchlosti, ktorými sa budú pohybovať, budú rovnaké. Čo by sa stalo v obdobnom experimente, v ktorom by bol jeden vozíček dvakrát ťažší ako druhý? Keby bol napríklad vozíček A dvakrát ťažší ako vozíček B, ako by sa to odzrkadlilo na rýchlosti vozíčka A a na rýchlosti vozíčka B? To nechám na vás, aby ste sa nad tým porozmýšľali a môžeme o tom porozprávať sa v triede. Takže toto je prvá situácia a poďme ešte na druhú situáciu, pôsobenie na diaľku, čiže ilustrujeme pôsobenie na diaľku prostredníctvom elektrického poľa. Dve zelektrizované guľvočky uvážme, kladne nabité, u guľvočka A a guľvočka B kladne nabité, zavesené na šnúrkach nevodivých o nejakú stenu. Keď sa na to pozriete, tak sa budú odpudzovať. Na túto bude pôsobiť sila F, ktorou B pôsobí na A, to je odpudivá elektrická sila. A na túto Bčko, guľvočku, bude pôsobiť partnerská sila, ktorou guľvočka A pôsobí na B. Veľkosti síl sú rovnaké, vedie to k takému vychýleniu tých šnúrok. Ako by sa zmenila vychýlka šnúrok, ak by sme dali guľvočky od seba ďalej? Asi vám intuícia hovorí, že keby tie guľvočky neboli zavesené v tejto vzdialenosti, ale trošku väčšej vzdialenosti, no tak sa so vzdialenosťou tá sila zmenšuje elektrická, takže aj tá vychýlka tých šnúrok by nebola taká veľká. Čiže keby sme ich dali ďalej od seba, vychýlili by sa šnúrky o menej. No a ešte je tu jedna otázka, alebo jedno konštatovanie. Čím ďalej sú od seba, tým menej na seba pôsobia. A toto je dôležité si zapamätať, že pri silách, ktoré fungujú bez vzájomného kontaktu, ale na diaľku, je to väčšinou tak, že čím ďalej sú tie predmety, ktoré na seba na diaľku pôsobia, tým je to silové pôsobenie menšie. Dobre, to je všetko k dnešnej téme. Viac príkladov potom sa uvidíte a budete analyzovať na hodine.